Ak vás zaujíma, prečo je dôležité triediť sklo, poďte spoločne s nami do spoločnosti Vetropak Nemšová a pozrite si, ako prebieha jeho recyklácia. Sledujte nás na YouTube kanáli Naturpak verejnosti a staňte sa našim odberateľom. Aby recyklácia skla prebiehala bez problémov, je veľmi dôležité, aby kvalitné bolo už samotné triedenie skla. Sklo triedíme do zelených kontajnerov. Táto prvá vzorka je ukážkou pomerne dobrého vytriedenia skla, ktoré je čisté a v kontajneroch sa nenachádzalo veľa odpadov, ktoré do zelených kontajnerov nepatria. Naproti tomu, táto vzorka je už takým typickejším príkladom toho, čo často nachádzame v zelených kontajneroch a bohužiaľ spôsobuje to potom následné ťažkosti pri samotnej recyklácii. Je veľmi dôležité, aby sme na ceste k zlepšovaniu úrovne recyklácie na Slovensku zlepšili už aj samotné triedenie odpadov. Ako prebieha vlastne výroba skla? Výroba skla spočíva v úprave črepov zo zberu, pridaní surovín, ako je piesok, soda, vápenec a niektoré farbiacie a odfarbovacie suroviny. Vznikne zmes, ktorá sa dávkuje do taviacej pece. Pri teplotách asi 1600 stupňov Celzia vzniká tavenina, ktorá po úprave teplotnom ide do tvarovacieho stroja, dochádza k vyfúkovaniu, tvarovaniu výrobkov, vychladeniu, kontrole kvality, zabaleniu, expedícia k zákazníkovi. Verejnosť sa nás často pýta, v čom je tá úspora pri výrobe skla, keď sa použije recyklát, teda sklené črepy. Vysvetlím to tak nejak jednoducho. To znamená, že keď používame na výrobu skla jednoduché suroviny, ako je piesok, soda, vápenec, to sú normálne bežné suroviny, nereaktívne. A aby sme ich dokázali k sebe nejak donútiť reagovať, tak im musíme dodať teplo. No a na to potrebujeme teplo, jednak reakčné a potom už len to tavné. No a pri črepoch už je hotové sklo, vtedy nepotrebujeme donútiť tie suroviny reagovať medzi sebou a to je vlastne tá úspora toho tepla. A koľko energie sa približne už ušetrí alebo usporí keď sa používajú teda sklené črepy? Na každých 10% črepov v sádzke sa usporí od 2,5 do 3%. Ďakujem. A druhá častá otázka. A prečo je podľa vás lepšie alebo zdravšie piť tekutiny, vodu alebo iné nápoje zo skleného pohára alebo sklenej fľaše? Sklo je v podstate inertný materiál. Čo to znamená? Že z toho skla do tej náplne alebo toho roztoku, ktorý v tom obale je, nedochádza k migrácii žiadnych prvkov. Čiže je veľmi stabilné. A jednoducho to poviem tak. Keď si otvoríte plastovú fľašu, ktorú máte v aute a teple, tak zapácha, ale keď sklo otvoríte, tak nezapácha. Čiže to je jednoznačný znak toho, že to sklo je perfektný materiál. Na dnešnej exkurzii, ktorú sme uskutočnili v spolupráci so Slovenskou obchodnou a priemyselnou komorou, sme sa dozvedeli veľa zaujímavého o recyklácii skla. A verím, že tieto poznatky, ktoré sprístupňujeme aj prostredníctvom nášho YouTube kanála Naturpak verejnosti, budú motivačné pre všetkých, ktorým záleží na úrovni triedenia odpadov na Slovensku.